Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické a dlho očakávané pokračovanie Kerbal Space Program kolonizácie. Tentokrát sa ideme pozrieť na Dunu, pretože... No lebo... pretože ste to dosť ľudí to chcelo, pretože to dosť ľudí chcelo a... Ja som teraz troška nemal čas kvôli robote a to sú zase sviatky, síce budem on duty na telefóne, ale určite sa dostanem k viacej natáčeniu videí. No a momentálne mám trocha času, pretože som vyhodil. Zapichol som svoju GoPročku do stredu polavonku. Dúfam, že mi ju nikto neukradne a snažím sa natočiť timelapse hviezdnej oblohy. Dal som tam fakt pekne veľký čas otvorenia exposure, jak sa to povie po slovensky. Neviem, exposure. Každý, kto vie s foťakom, vie, o čom hovorím. Takže som zvedal, že ako to bude, lenže je to tak na 30 sekúnd. Na 30 sekúnd sa otvorí exposure, minútu sa čaká, ďalších 30 sekúnd, čiže za hodinu je tak 1 sekunda videa, asi 30 frameov za hodinu. Tak som ale veľmi zvedavý, že jak to dopadne. Z našej kolonizácie Moonu sme sa troška poučili, takže dúfam, že nebudeme mať také katastrofálne nedostatky a nebudem musieť strieľať na Dunu za každú chvíľu nejakú raketu. Tentokrát ale použijeme aj mod Ketane, ktorý tam máme už. Zabudol som, jak sa to volá. Volá sa to... Carbonite. To volá sa náhrada toho Ketaneu. Carbonite, lebo keď dostaneme našu hlavnú kolonizačnú loď na okolie Kerbínu, motory, ktoré ju budú tlačiť, musia byť dosť výkonné a budú používať teda ten karbonit, ktorý ale budeme asi zrejme musieť ťažiť na Minmuse. Budeme sa musieť asi nejak odtrepať k Minmusu, zaparkovať tam a tam urobiť proste veľa pristání a odletení a dotankovať ten karbonit do prázdnych nádrží hlavnej lode. Z čoho sa bude skladať naša hlavná loď? Takže verím, že mal som chvíľku čas, začal som tu robiť jednotlivé diely, máme tu Duna 1 až 5 a potom ešte Duna predok. Ako vidíte, že koľko častí to má v sebe, ako Duna 1 má 211 častí, to je asi najviac častí, čo má, no 211. Môžeme si ukázať, že ako vyzerá. Pretože jednotlivé, možno jedno vynesenie dáme v tomto videu a potom ostatné zostrihám. Hlavný náklad je tento vrch. Vlastne potiaľto, tu je dokovací port. Za ňou pôjde potom pohonná jednotka. Mám to premyslené, jak to bude pristávať. Bude to doslova, jak v Starship Troopers, vyhodí ich to do atmosféry a potom sa to už bude musieť nejak zbrzdiť. Hlavný náklad je tu. V každom z týchto valcov sú teda dva tie moduly kolonizácie. Majú vlastné padáky, potom booster na to, aby sa to pri... Keď sa to celé rozpadne, to vidíte, keď to bude pristávať. Testoval som to v atmosfére Kerbínu a celkom pozitívne výsledky. Nebolo to až také strašné, len sa to bude musieť proste otlačiť od seba, lebo v poslednej fázi pristávania na Dune sa rozpadne celá tá časť a ostanú len tieto jednotky, tie bytové, alebo teda kolonizačné. Dúfam, že tieto malé motorčeky ich odnesú od seba na jednu stranu a potom na druhú stranu. Toto dáme späť. Dáme to... Ops. Tak. Všetky ostatné, týchto je tam... 4? 5? 1, 2, 3, 4, 5, 5. 5. Každý obsahuje vnútri len iné časti kolonizačného módu a ten zbytok je rovnaký. Máme tu potom tento vrch, ten sa má starať o pristávanie na Dune, keďže Duna má veľmi, ako by som to povedal, riedku atmosféru a hustejšie až potom nižšie, kde sa vlastne budú dať použiť padáky, tak som vymyslel, či to bude fungovať, ale aspoň na efektu bude srandovný, že zapne sa najprv aerobraking,
čo sa vysunú sa takéto lišty a budeme brzdiť pomocou trenia, one. A nakoniec sa natočia padáky, tieto sú nastavené, teda nie sú nastavené, ale budú nastavené, aby sa zapli úplne vysoko. Tu si môžete nastaviť, kedy sa otvoria. A tieto sú tie drag padáky, ktoré budú vlastne slúžiť len na spomalenie a potom už v poslednej fázi sa to celé toto rozstrelí a ostanú len tie jednotlivé moduly s vlastnými padákmi. Jak to bude fungovať? Uvidíme. Toto dáme späť. To sa ešte uvidí, ale bude to určite aspoň efektné. Keď už nič, tak to bude veľmi efektná explózia. Takže takéto si predstavte ďalších 5. No a všetkých 5 pôjde spolu na dunu. A dáme si tu load. A mám tu niekde duna predok. Dobre, načítalo sa nám to. Všetky majú tieto klasické nosné spodky. Tie fungujú na všetko. Ale tento modul je troška iný. Poďme od spodu. Na spodku je 1, 2, 3, 4 a tu ešte 1, 5 dokovacích portov veľkých. Presne do nich sa zasunú tie moduly s kolonizačnými jednotkami. Čiže tu budú takto pod tým trčať a jedna bude v strede. To by nám malo dať akú takú symetriu. Dúfam, že to bude, nebude moc kýmácať. Rozmýšľam, že neurobím takýto, keď toto odrežem a ostanem si len s týmito piatimi kusmi s dokovacími portami, že nespravím také niečo aj na druhú stranu. Aby to proste uzavrelo jak barel na šesťraňáku proste. Uvidíme, jak to bude držať pokope. V strede potom samostatná jednotka, tu sa to oddeluje. To je jedna časť, druhá časť. Táto časť má podporu pre kerbíkov. Sú tu kontajnery s kyslíkom, vodou, jedlom a s kontajnerom na odpadky. Následne to by malo udržať kerbíkov pri živote cestou na dunu a potom chvíľku asi na orbite. Potom je tu obývací modul pre kerbíkov, pre cestu tam, ktorý má tiež zo spodu jeden motor, ktorý bude slúžiť len na to, aby to proste zabrzdilo a dostalo nás to na miesto určenia. Ten motor sa potom odhodí, použijú sa padáky, a som zlokol, že som si tam nedal, tu sú na krajoch 4 a jeden takýto hore. Ten hore tam hlavne na to, aby držal to v smere s kolesami dole, aby sa to neprevrátilo. To by sme mali problém. A potom kerbíci s týmto odjazdia až k základni, ktorá už bude dole pripravená. Možno. Keď nie, tak asi tam všetci pokapú. Dúfam, že nie. Tiež to táto má, táto to je taká v podstate samostatná jednotka, má kyslík, vodu, recykláciu. Nemá recykláciu. To som zabudol, to je tunák v tejto spodnej časti. Tu je recyklácia vody a recyklácia vzduchu. Čiže keby sa niečo stalo, tak ešte môžu ostať pripojení k tomuto spodku a prežiť nejakú dobu. Pretože budú mať recyklovanú vodu a podobne. Tiež som sem dal všetky meracie prístroje, aby sme vedeli, kde je carbonite a minerály a podobne. Budeme musieť potom teda ešte zostaviť, to ešte nemám, pohonnú jednotku, ktorá vlastne celé všetko odtlačí, ktorá bude mať dostatok nádrží na carbonit a aspoň nejakú časť, takú základnú, ktorá nás odtlačí k minmusu. A tam by sme potom dotankovali ten carbonit a vydali sa k dune. Čiže ja rovno začnem s týmto duna predkom. Dúfam, že som nič nezabudol. Myslím, že ešte by sme mohli niečo tam priložiť, viete čo? Hodím tam ešte tento kontajner a zoberiem nejaké náhradné súčiastky, dám ho sem. Tak, tento veľký kontajner tam šupnem. Natočíme ho správne. Ako ste si
určite všimli, toto je, neviem, či ho neodtrhne padák. Máme ho asi niekde nižšie, lebo musia ho kerbici dočiahnuť. Sem? Vzadu? Ó, to nie je zlé, môžeme ho dať sem. Posunieme tento solárny panel troška. Ops. To som nechcel. Ctrl Z. Dobre. Dobre, dobre, všetko je späť. Tak. Dobre, tu bude náš kufor toho vozítka. Dáme edit container a do tohto nahádžeme, čo by sa nám mohlo hodiť. Radial connector port, grappling hook, pipe. Pipe by sa nám hodili, aj dve, aj tri, aj štyri. Strat tiež. Ground pylon, neviem čo je ground pylon, ale radšej si to tam prihodím, nikdy neviete. Odtiaľ to by sa ešte niečo určite hodilo. Rover Max Model S2 sú... už tam nevodspem. To boli kolesa, tie tam nevodspem, ale... Nevadí. Tu nám zatiaľ stačí na... Moment, není tento väčší, tento má veľkosť... Kapacity 40, kapacity 80, že 80 môžeme narvať ešte, tam je napredok. Tak. Dobre. Edit container a dáme tam... Čo by som chcel? Došlo mi nejaký divný mail. Kúknem potom. Neviem, kto mi píše z nejakého supportu. Čo by som sa chcel natlačiť je tento rackpad, pakrat mini wheel a všetky tieto pakrat veci, pretože to je vlastne vozítko pre kerbíkov. Neviem, či to nenatlačím niekde ešte. Ja to potom, tu sú 40, tu je 80, to je hneď plné. 2, 4, 6, 8, 10, 12. To asi dáme do separátneho kontajnera, tam separátneho modulu. Nič, poďme sem, čo sa nám sem hodí. Inflatable habitation modul, to sa hodí. Flexotube. Docking port, samozrejme, aspoň 2. Agriculture, to sa nám nehodí, záhrada. Dáme tam túto tiny crate for holding maintenance supplies. To sme minule tam zabudli, zobrať. Aby to, keď tu si dá kerbík na chrbát a môže potom prenášať veci medzi jednotlivými modulmi, teda tými... No, mám to na jazyku, vy to kričíte na monitor. Medzi jednotlivými jednotkami tej našej stanice alebo základni, čo budeme mať. To sme tam minule museli doniesť znova. Zmeníme si vlajku na Vlado Protoss, tak, zapreme. A myslím, že môžeme ísť s týmto smerom hore. Dáme si save a launchneme to. Keď sa nám načíta hra vôbec. No, poď. Jo, dobre. Hej, Bill Kerman, kde sa tam ty zobral? Ejha, toho tam nechceme momentálne. Revert flight, revert to vehicle assembly. Lebo samotných pilotov a osadníkov tam vlastne dáme až úplne na koniec. Možno až keď to bude natankované na minuse. Zatiaľ nebudeme riskovať, že nám pomrú, keby sa niečo stalo. A hlavne by nám zbytočne vyjedali zásoby.
No, čo je? Dobre. Dobre, opatrne, opatrne. OK, všetko je v jednom kuse. Zapnem si Ascent Guidance. 120 km, toto všetko sedí. Pozrieme si, toto je v poriadku. Odhodíme túto časť, to je v poriadku. Spodok sa odhodí, zapne sa hlavný ďalší motor. V poriadku, nakoniec sa odhodí celý ten spodok. A to je dobré? Áno, to je dobré. Takže, 3. Moment. 3. 2. 1. Prvá raketa na kolonizáciu Duny opúšťa Kerbín. Horko ťažko. Ale dostaneme sa určite na obežnú dráhu, som si istý. Táto nosná raketa, čo som postavil, odniesie všetko do 90 tón. 90 tón? Tuším, že tak nejak. 85 tón som skúšal. Bolo to ledva. Úplne posledné kvapky paliva to vyžidí malo z toho. Dostal sa to na obežnú dráhu a potom už som nemal žiadne palivo. Ale viem, že do tých 85 tón až 90 tón to dokáže odniesť. Toto má nejakých 40, niekde som to tu videl. Teraz mi to ale nebude ukázať, bude to ukázať iba celú časť, takže zbytočne. Okolo 40 tón má táto vrchná časť. A teraz svištíme smerom hore, celkom v pohode. Nič sa divne nekymáce. Drží sa pevne, uvidíme pri natáčaní. Toto je tá jednoduchšia časť, toto je najľahšia časť celej tej kolonizačnej lode. Na schvál tu tam trepem všetko naraz, aj keď vravím, že budem musieť urobiť minimálne dve lode, pretože druhé ľudia, toto bude taká konzistentná loď, že všetko je symetrické, sú to v podstate rovnaké veci, ale v ďalšej lodi to už bude taký zlepenec všetko možného, lebo chcem tam odniesť lietadlo, ktoré bude jazdiť na Ketein. Ja už musím nejakú elektriku do seba zaviesť, vždy poviem Ketein, aby ma to opravilo na Kerbonit. A lietadlo, vozítko pre Kerbíkov, ten Pakrat, potom ťažnú stanicu, to bolo v pohode, dobre, všetko je OK, ťažnú stanicu Kerbonitu. Ha, povedal som Kerbonitu. a ťažnú stanicu pre veci, ktoré potrebuje vlastne základňa, lebo keďže tam ťahám úplne všetko, aj výrobnú halu a podobne, takže to bude potrebovať minerály a pohvie, čo ťaží tými dvoma vrtákmi na múne. Ne na múne? Na Minmuse. Ja som furt vravil predtým, že to máme tu základňu na Minmuse. Na múne. Honom máme na Minmuse. A o to lepšie. To už máme zabehnutý, už sme tam zabehnutí. Božia som trúba. Takže čerpacú stanicu budeme robiť na Minmuse a korigovať ju bude tá základňa, ktorá tam už je teraz. Momentálne sa drží všetko v pohode. No, v tej ďalšej lodi, čo bude po tomto, budem musieť tiež urobiť sondy na skenovanie celej Duny, aj keď táto stredná časť samotná je technicky sonda, má všetky tie možnosti. Čo nemá je vlastný pohon. Čiže tam, kde ju raz odstavíme, tak na tej obežnej dráhe bude až do nekonečna. Na druhú stranu, naschvál som dal na obidve strany dokovací veľký port, čiže môžeme k tomu pripnúť potom neskôr niečo. Buď to bude taká zastávka pre Kerbíkov, že tam zastavia, dočerpajú si jedlo a vodu. Prípadne prefiltrujú dačo. Alebo tam pripneme motor. Možno nejakú sadu jontových motorov. A poletíme, upravíme tomu náklon trajektórie a preskenujeme tak celú Dunu. To je zatiaľ tak do budúcna. Sú tam tie dokovacie porty na obidvoch stranách. Nemal by byť problém k tomu niečo pripnúť. Ja už tie dokovacie porty dávam fakt všade. Pretože do budúcna, keď mi tam ostane toto vo vzduchu, teda na obežnej dráhe, tak chcem to mať ako zálohu. Že niečo sa môže stať, tak ešte sa k tomu dá pripnúť. No tam naberáme rýchlosť 1800, no 1900 m/s. To ešte sme stále na tejto veľkej
v podstate hlavné, na hlavné motory. Pri sobačku sa dostaneme na hlavný motor, na obežnú dráhu. Ja viem, že toto bolo moc ľahké, že som tam mohol narvať toho dosť. Hmm. 2200, to už sme... No jasne, už zaokrúhľujem. No, dostali sme periapsis aj apoapsis. Šupneme sa teraz na apoapsis. A... ja som to chcel teda, že odhodím to, ale využijeme každú kvapku. Nechceme to odhodiť s nejakým palivom, potom to padne do atmosféry nejakému nešťastnému kerbíkovi na hlavu ešte aj s palivom. Počkáme. Za 8 minút sme na apoapsis, natočíme sa asi správnym smerom. Viete, čo som ja zabudol? Ja som zabudol... Ach jo... Arcie strisky. Ja som zabudol Arcie strisky. Ha! Mali byť tunak na krajoch, 4 a potom troška vyššie 4 tunak. Mám tu kopec Arcie z paliva, ale momentálne nič nepoháňa. To ma zaujímalo, či teraz môžu kerbici zobrať Arcie strisku a prilepiť ju tam. To by asi nefungovalo moc dobre. Budem sa musieť zaobísť aj bez toho. Snáď sa nestane nejaká katastrofa. To máš tvoje, že som to zabudol. Tak. Hento ide späť do atmosféry. Dúfam. Viac menej. Dobre, máme to. Vo vesmíre, dáme si tečko, aby sme sa zastavili. Otvoríme solárne panely, aby nám to neumrelo. A prvá časť je splnená. Vrátime sa na našu do riadiaceho centra, Space Center, poď. A Space Center. Skúsime vystreliť teraz jednu z tých väčších lodí, respektíve ani neväčších, ale rozhodne tých ťažších. Dáme Command and Kervitard, poď sem tak. Viem, že na tomto som dal Arcie strisky, ale radšej si to prezrem, aby sme tu potom nejančili. A máme tu jedny a hore by mali byť ešte ďalšie, tu sú dobre. Arcie spalivo je tiež, lebo s tým budeme musieť dokovať, dúfam, sa to tam mestí celé. Ešte kontrola sem. Pozrieme sa Edit Machinery. Dobre. Tu ostaň. Edit Container. Dobre, tu je tiež všetko. Máme tu Propulsion. Nemám. A, moment. RCS Thruster Block. To je ono. 7 linear RCS port. Ktoré teraz, ktoré? Keď? To zavrieme. RV 105. Aha, toto je ten Anywhere 7, je jednosmerka a RV 105 je RCS Thruster Block. OK, dáme si Edit Container. A ne, to nebudeme mať v tomto.
Potom, keď budeme dávať kerbíkov, tak tá loď, čo dopraví kerbíkov, nesme zabudnúť tie arsie strisky. Toto vrátime späť, keď sa nám podarí. No, cvakni. Jop, dobre. A môžeme ísť na štart Duna 1, command a kerbitat modul. Lunch. Lunch, tiež by som si dal niečo na jedenie. Koľko je hodín? 20.40. 20.40, okej. Okay. To už na večeru asi nebude nič moc zdravé. Dobre, loď stojí. A nerozpadla sa. Všetko super. Hej. Máme tu dvoch čiernych pasažierov. Zase. Späť. Musím na to dávať väčší pozor, lebo... revert to vehicle assembly, to. Mali byť možnosť ich poslať do hangáru, alebo teda domov už z štartovacej plochy. Idete, šup, šup, tak. Ako bude ich čas, ale ešte nie. Zatiaľ je všetko riadené z riadiaceho centra, bez toho, aby tam musel byť kerbík. Čo nás síce mierne obmedzuje. S tým, že nemôžeme pripnúť jednotlivé súčiastky, čo by som chcel hneď teraz. Ale to nevadí. Fú, to nejak... kymáce. Dobre. Pripravený. 3. 2. 1. A štart. Ledva. Ale ide. Mali ale isto, dúfam, že toto neutrhne, ak sa toto kymáce. Moc dlhá je tá raketa. Chce by to ešte nejaké podporné výstuhy tu nejak odtiaľ to sem vyššie. V pohode. Uvidíme, jak nám to pôjde. Dúfam, že nám ostane v tomto motore dosť paliva, tak ako nám ostalo v tom predchádzajúcom štarte úplne v podstate plná nádrž tohto, lebo toto ešte musíme použiť na to, aby sme sa dostali k vlastne k tomu predku a zadokovali tam, pretože toto samotné má len malý motor a malú nádrž, no dve tieto nádrže, ale tie sú tam na to, ktoré to sú na spomalenie a zacielenie dopadu na Dunu, že tie nemôžem použiť. Zatiaľ síce ideme smerom hore, už máme 5700, 800, 900, 6000 metrov. Uvidíme, čo sa stane, keď sa nahneme na stranu, na 90 stupňov, keď sa začne robiť ten orbitálny manéver. Opatrne. 230 metrov za sekundu, 240. Tak to budeme odhadzovať pomocné nádrže. Uvidíme, jak nám to tento hlavný motor potlačí. Ak to potlačí. Koľko ešte chvíľku. Celé sa to nejak moc sa to kymáce. 400, 500, skoro 500 metrov za sekundu. Teraz budeme odhadzovať tieto nádrže. Dobre, oddelenie prebehlo v poriadku. Nádrže padajú zrovna kerbíku asi na hlavu, hen tam dole. Nevadí. 400... Dobre, pridávame, a to je dôležité. Nepadáme smerom dole. Máme ale ešte pomerne dlhú trať pred sebou, pretože máme 500 metrov, no 550 skoro metrov za sekundu a potrebujeme 2200 alebo tak nejak. Uvidíme, či nás tento motor vôbec dokáže dostať na orbitu. Pravdepodobne to bude s týmto menším motorom. Uvidíme. 740 orbit. Sme ešte 36 tisíc metrov, 37. Prečo mi tu hlási orbit? Orbit je až niekde tu ďalej, 70 alebo koľko. Zatiaľ sme na 40 tisíc, no ešte ne,
40 000 m/s. V polku rýchlosti, ktoré potrebujeme na zaokrúhlenie, alebo teda dostať, aby sme dostali stabilnú orbitu, už máme za sebou. Taktiež máme polku paliva z hlavného motoru za sebou. No, možno, že to aj dokážeme. Vrajím, toto je veľmi ťažké. Ja som dal všetky machinery parts, všetko bereme so sebou, aby sme to mohli proste naskladať, spustiť a byť funkčný hneď na planete Dumy. Nemuseli ťahať resursy hore-dole, pretože je to predsa len dlhá cesta od ťaľto z Kerbínu na Dunu. Dobre, 1600 metrov za sekundu. Mali by sme vyrovnávať, dobre, všetko v poriadku. Pozrieme sa na mapu. Sme o mnoho nižšie, ak by som čakal, 66 000 metrov. Pravdepodobne budeme odhadzovať za chvíľku hlavný motor. No, že by sme to dali, keby sme dali asi tých 2000 metrov za sekundu, to by bol úspech, super. Super, máme 2000 metrov. Za chvíľu budeme odhadzovať, koľko nám ostáva, 700, 500 jednotiek paliva, 200, 100, 50, odhadzujeme, výborne, zapneme druhú pohonnú jednotku, op, tak, výborne, dostali sme 120 000 metrov, nie sme síce zaokrúhlení, ale máme periapsis na 20 tisíc metroch, to už ľahko natiahneme na 120. Budeme sa musieť najprv dostať ešte sem. Ale to by sme mohli zmáknuť v pohode. Moment, niečo som... som sa zlakol, že som zabudol solárne panely a tu sú takto naskladané. Lebo pamätám si, že som ich dával najprv sem. Som vedel, že sú tu. Nemám takú sklerózu, jak som si myslel. Očkaj, musím to posunúť, tak, to je ono, tu sú ešte. Ale sú aj tu po krajoch, takže, čo sa týka elektriky, by sme mali byť na tom oukili doukili. Zapnem RCS trysky, aby sme sa natočili správnym smerom. V poriadku. Čo sa týka monopropelentu, v podstate RCS paliva 741 jednotiek. Toho máme zatiaľ dosť. Budeme ho používať na dokovanie hlavne. Pravdepodobne nechám MechJab zadokovať. Uvidíme, jak mu to pôjde. Definitívne si to musím savenúť predtým. Nesmiem zabudnúť savovať. Ja som predtým som skoro vôbec nesavoval. Respektíve málo kedy som saveol a potom som musel vrácať strašne ďaleko dozadu, keď som kolonizoval Minmus. Dobre, dostávame sa na Apoapsis, na najvyšší bod našej trajektórii a urobíme zážeh za 5, 4, 3, 2, 1. Výborne, nádhera. Tu máme kopec paliva na to, aby sme sa stretli s našou prednou časťou. Dáme tomu SAS. RCS môžeme vypnúť zatiaľ. A v ďalšom dieli sa pozrieme na dokovanie s našou prednou časťou a taktiež nebudem už ukazovať, ako som dostal ostatné tieto časti na obežnú dráhu, lebo v podstate to bude identické, ale ukážem, ako ich budem dokovať už priamo k tomu tej prednej časti a pozrieme sa taktiež na pohonnú jednotku. Musím ešte vymysleť dovtedy. Dobre, tu bol Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila, uvidíme sa neskôr, majte sa!